Prehovorili matky, ktoré nechcú povinnú škôlku pre trojročné deti. O ich detstve majú svoju predstavu a každý pracovný deň v kolektíve do nej nepatrí. Ministrovi školstva odkazujú, že ak chce pomôcť rómskym deťom, treba za nimi poslať terénne pracovníčky. Tieto mamy sa pustili do plánov ministra Tomáša Druckera. Chceme ho ubezpečiť, že my vieme, čo naše deti potrebujú. Dieťa je ako jablčko. Keď dozrie, prirodzene od mami odpadne. My ho nevieme do škôlky zvyknúť, nevieme ho ani predčasne odtrhnúť. Niektoré deti nie sú pripravené. Vo viacdetných rodinách nechcú súrodencov trhať. Rodičia sa chcú rozhodovať sami. Prečo nám chce zakázať vychovávať naše deti dlhšie doma, keď si vieme tieto podmienky doma vytvoriť? Štát nemá čo stanovať takéto povinnosti trojročným deťom. Treba brať ohľad na každé dieťa. Psychologička sa stretáva s ľahkým nástupom do kolektívu. Aj naopak, že to vôbec nejde. Materské školy majú vytvorené nejaké adaptačné programy, ale ako náhle by to bolo naozaj povinnosťou, aby každé dieťa po nadobnutí 3 rokov vstúpilo, tak si myslím, že by mali oveľa viac ťažkostí v rámci tej adaptácie. Do škôlky dnes chodia 3/4 detí, no chýbajú tie, čo ju potrebujú najviac. Povinnosť podľa Jany Michaličkovej nepomôže. Odporúča terénnu prácu. Čiže nezobereme, nevytrhneme jej dieťa. My donesieme pracovničku, ktorá sa bude na smeny starať a pomáhať tejto rodine, naučiť rodičomským zručnostiam a nahradí všetko to, čo tie deti do 3 rokov by mali vedieť. Zdá sa, že o povinnej škôlke ešte budú debaty. Zatiaľ zostáva dosť času. Minister Drucker plánuje dostať 3-ročné deti do kolektívu v roku 2028. Andrea Šprochová, televízia Markíza.